Zdravím vás, tentokrát z Piešťan. Okolo Labuti sa tu hýbeme trošku. A napadlo mi, že vám poviem niečo o výžive, tentokrát výnimočne. Nedávno som čítal vo výbornej knihe Igora Bukovského Plán B jednu vec, ktorá je trošku v rozpore s tým, čo ja odporúčam. Ja odporúčam jesť 5-krát denne podľa možností čo najpravidelnejších intervaloch. Dôvod je ten, aby človek bol stále sýty. V tejto knihe je však upozornenie, že možno, že zdravšie by mohlo byť jesť 3-krát denne. Dôvod je ten, že zažívací systém by si mohol trošku odpočinúť a že ani to nemusí byť zlé. Skúšal som tento režim, ako to vlastne funguje. Mám jedno pre a jedno proti. Jesť 5-krát denne, mne na tom vyhovuje to, že jednoducho stále som najedený. To sa mi páči. Nevýhodou je, že musíte v podstate stále myslieť na stravu, stále variť, pripravovať niečo, chystať a to je nevýhoda. Jedenie 3-krát denne je oproti tomu veľmi výhodné práve pre ono pohodlie. Proste ráno sa napapáte, potom máte niekoľko hodín čas, potom je nejaký ten obed a nakoniec večera. Nevýhoda tohto režimu, ale pre mňa subjektívne je tá, že vlastne celý čas mám stále chuť takú maškrtiť. Proste najem sa síce poriadne, ale už o tie 2-3 hodiny mám chuť, že by som si niečo dal. Pol roka som testoval jedenie 3-krát denne, určite by to mohlo fungovať aj na chudnutie. A pokiaľ teda máte pocit, že vám tento štýl výživy vlastne vyhovuje viac ako jesť 5-krát denne, tak som si istý, že s tým nič nepokazíte. Čiže je to taký krátky tip dneska o papaní, na budúce si zas povieme niečo iné a už budem musieť vymyslieť aj nejakú lepšiu frázu, ako sa s vami budem lúčiť. Majte sa pekne, ahoj!